17-12, gratulovaní muži v prvom pokuse. Fotka za nami, časomero vyvolvaná, nech sa páči páni. Zatvestal by som Kanadom bojovali až do konca, aj keď s vysokým časom 31-38, ale na tom práve to bolo o moc lepšie, 17-05. To boli gratulovaní muži, zapisujeme im čas prvého pokusu, 17-16, alebo 12, 17-12, prvý pokus.